Môžeš tu bývať, ale musíš byť úplne potichu. Budem rád, ak mi dovolíš dýchať. Dýchať môžeš, ale potichu. Tá žena na tej fotke. Keď zistíme, kto to je, dopátrame sa pravdy. Tomáš, nezoznáviš nás? Myslím, že som na to prišla. To je jasné. To ja som sama odtiaľto vyhnala. Ty si bola v garáži? Oteckovia, už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.